Ak aj vy patríte medzi tých, ktorí svoj voľný čas trávia na dvoch kolesách, u nás dostane váš dvojkolesový tátoš poriadne zabrať. Pohorie Malá Fatra svojou krásnou, zachovalou a pestrou prírodou patrí k najcennejším územiam na Slovensku. Je súčasťou krajinného celku Fatransko-Tatranskej oblasti a patrí medzi najvyššie pohoria v krajine. Medzi Belou a Terchovou môžete zavítať do neďalekého kempingu, kde môžete načerpať dostatok síl a vyraziť v ústretí množstvu turistických a cyklistických chodníkov. Možno ste ani netušili, že najhustejšia sieť cyklotrás na území Slovenska sa nachádza práve v regióne Malá Fatra. Núkajú sa tak možnosti nielen pre rekreačných cykloturistov, ale aj pre vyznávačov náročnej horskej cyklistiky, na ktorých dozerá svojou železnou rukou najslávnejší Terchovec Jánošík. Na ľavom brehu rieky Váh sa hrdo vypína hrad Strečno a neďaleko mu konkuruje Lietava. Za Orlojom nemusíte cestovať až do ďalekej Prahy, tento slovenský unikát nájdete v Starej Bystrici. Odvezie vás vláčik vo Vychylovke, atmosféru mesta si môžete vychutnať v Žiline, duchovnú silu možno načerpať v Terchovskom kostole svätého Cyrila a Metoda či na majestátnom Strečnianskom Starhrade. Nádherný svet tradičných lazov, šírych lesov, šum potoka a aj záhadné kamenné útvary. Vďaka ním môžete objavovať a spoznávať krásy Malej Fatry. Každý si nájde to svoje, malý aj veľký. O tom, že voda si vždy nájde svoju cestu, by vedeli veľa rozprávať Jánošíkové diery, ktoré vám po ich zdolaní dožičia výhľad na kráľa Terchovej ako z rozprávky. Pre tých pohodlnejších je tu kabínková lanovka vo Vrátnej, vďaka ktorej ani vám nebude upretý pohľad na veľkolepý Rosutec. V horúcom počasí sa môžete schladiť pri vodnej nádrži Nová Bystrica. Pri prechádzaní Malou Fatrou si nezabudnite vziať cyklomapu a navštíviť tak všetko zaujímavé, čo tento kraj ponúka. Na svoje si prídu aj milovníci rýchlej jazdy, vďaka ktorej o adrenalín v krvi isto nebude núdza. Región Malá Fatra je to pravé miesto na letnú turistiku, kde nebude chýbať krásna príroda a nezabudnutelné výhľady. Nájdete tu bohatú faunu a flóru, prírodné kaňony, zúrčiace bystriny a unikátne skalné výtvory. Každá z cyklotrás je niečím výnimočná a ponúkne vám nový pohľad na tento malebný región. S vetrom o preteky môžete spoznať Jánošíkov kraj, ktorý je bez pochyby považovaný za cyklistický raj.